Lebo teraz privítame tajného hostia. Štyria ho nevidia. Verím, že poznajú. Budem chcieť jeho meno. Toto je tajný host. Michal, analyzuj, pýtaj sa. No je to nejaký šialenec, čo tu pobehoval. Áno? Vážne, toto si počula? To si nevžimol? Nie. Boli to nejaké dupoty kroky, také. To pobehoval tu niekto. A pritom Jožo Pročko už tu bol?